Poľovníctvo Terem dováža na Slovensko rakúske guľovnice od firmy Ressler. Tento model, ktorý si teraz ukážeme, je Titan 6 v kalibri 8,57 celopažba. Dĺžka hlavne je 51 cm, celková dĺžka 105 cm. Pažba Lux s gumenou bodkou. Príprava na medailón, trojranový zásobník. Možné je dokúpiť zásobník predĺžený o 2 kusy, to znamená 5 kusov. Titan 6, názov je odvodený od záveru, ktorý má 6 trňov. Zbraň má trojpolohovú poistku, výstražník. Teraz vidno, že zbraň je natiahnutá. Ak chceme zbraň spustiť, chytíme spúšť, záver zatiahneme a zbraň je spustená na prázdno. Titan 6 je rakúska guľovnica s hlavňou od firmy Lothar Walther z Nemecka. Kvalitná, presná a spoľahlivá zbraň od firmy Ressler Titan.